Že sa každé ráno zobudím a poviem si, že dneska bude pekný deň. A bude pekný, pretože si ho tak spravím sama. To je to, čo ma dnes robí šťastnou a to, čo ma dnes ženie vpred. Uvedomenie si, že za svoj život zodpovedám len ja sama a sú to moje rozhodnutia, ktoré ho kreujú. Rozhodne žijem život vlastných predstav. Petra Strapačová je na jednej strane finančná sprostredkovateľka, riaditeľka vo finančno-sprostredkovateľskej firme, jachtárka, potom aj spisovateľka. Pre mňa vlastne táto práca bola odpoveďou na všetko, čo som kedy chcela robiť. Chcela som byť učiteľka, pretože som chcela učiť, vzdelávať. A v dnešnej dobe vzdelávam nielen klientov, ale teda v rámci manažerskej práce som vzdelávala a učila aj veľa ľudí v mojom tíme. A zároveň som chcela byť teda právnik, tam som chcela zastupovať ľudí, čo vlastne dneska, keď človek zastupuje klienta voči tým finančným inštitúciám, je to veľmi podobná práca. No a vo finále som teda chcela byť doktor a chcela som ľuďom pomáhať a myslím si, že tu vo financiách im pomáham naozaj veľmi. Môj život sa, by som povedala, značne zmenil, keď som mala 20 rokov a bola som vážne chorá. Bol to moment, kedy som mala možnosť prehodnotiť svoj doterajší život, zamyslieť sa nad tým, či som ho žila podľa svojich predstav. A keď mám byť úprimná, uvedomila som si vtedy, že to tak úplne nebolo. A tým pádom najdôležitejšou vecou pre ten môj nadchádzajúci život sa stalo to, aby som nasledovala svoje vlastné hodnoty a nie hodnoty iných ľudí. S jachtingom sme sa spoznali úplne náhodne, pozvaním na firmnú dovolenku na katamarán. Na tom katamaráne som dostala možnosť kormidlovať na vlnách po jugu, čo je južný vietor v Chorvátsku, kedy sa tvoria pomerne veľké vlny. A zistila som, že teda to kormidlovanie ma strašne chytilo za srdce, že to bolo také adrenalinové. A potom tam bol ešte taký druhý moment, keď sme boli v takej krásnej hviezdnej zátoke a som si vravela, že toto je tak nenormálne krásne a tak blízky kontakt s prírodou a taká čistota mysle, ktorú vlastne nezažívam a nepoznám od nikadiaľ inokadiaľ. Bolo to vlastne jediné miesto, kde som dokázala prestať pracovať. Prichádzam domov z katamaránu a zistujem, že niečo nie je v poriadku. Netuším čo, ale som strašne nervózna. Okrem toho, že sa mi točí svet, čo sa zvykne točiť ľuďom, ktorí sa vrátia z lode, tak som zároveň bola tak nejak zvláštne clivá, pretože som zrazu nemala to more a tú loď. Ja si to inak neviem vysvetliť. Ja som proste sedela, ja si to dodnes pamätám, sedela som na posteli, bola som mierne prechladnutá a rozmýšľala som nad tým, že prečo vlastne sa cítim tak, ako sa cítim. A prišla som na to, že ja si potrebujem ísť nazad na more. A v tom som zavolala vlastne skipperovi, ktorého sme mali vtedy na tom katamaráne, keďže sme si vymenili kontakty a spýtala som sa ho, ako teda môžem dostať ten skipperský preukaz, aby som mohla chodiť na more. Absolútne mi to nedávalo zmysel, pretože som nepoznala nikoho, kto by jachtarčil, nemala som s kým ísť na tú loď. Jediné, čo som vedela je, že ja chcem ísť nazad na loď a na more a najkratšia cesta sa mi zdala tá, že si vlastne spravím vlastné licencie na vedenie lode. Tak som sa prihlásila na kurz. Veľmi krátko po výcviku som dostala ponuku od svojho inštruktora, či nechcem vyskúšať aj regatu. A veľmi rýchlo v rámci tej regaty som sa do toho zamilovala. Takže vlastne po prvej regate som zistila, že odteraz chcem byť už športová jachtárka, nie rekreačná v plavkách, ale radšej v gumakoch a v nepremokavom oblečení. A odtedy som začala jazdiť regaty. Regata nie je nič iné ako súťaž v loďkovaní, respektíve v plachtení. To znamená, vyštartujú všetky loďky naraz a vyhráva tá, ktorá sa dostala do cieľa ako prvá, ale nesmela pritom používať nič iné okrem plachiet. Mám za 6 rokov naplávaných 24 000 míl, čo je niečo, čo veľa jachtárov sa povedzme podarí až po 10-15 rokoch jachtingu. Čiže podarilo sa mi byť veľmi intenzívne, veľmi často na mori a tým pádom naozaj potom už neskôr prichádzali aj nejaké medailové umiestnenia s rôznymi týmami, s ktorými som jazdila. A dokonca sa mi podarilo získať aj ocenenie Slovenskej jachtárky roka, čo je také ocenenie, ktoré možno nemá až taký veľký význam pre niekoho, pretože nás žien jachtárok je málo. Na druhú stranu mňa ako začínajúcu jachtárku to veľmi povzbudilo a možno to bolo práve jedno z takých nakopnutí, aby som sa snažila byť stále lepšia. A dokonca tento rok som aj vďaka obrovskému preteku, čo som bola cez Severný Tichý oceán, vyhrala vlastne ocenenie najlepšieho jachtára v celkovej kategórii na Slovensku, čiže som porazila aj všetkých mužov. Prvýkrát v histórii, pokiaľ viem. Tento pretek, ktorý sa volá Clip Around the World, bol niečo, čo keď som začínala s jachtingom, som mala niekde na podvedomí ako takú metu, že keď raz budem veľká jachtárka,
tak možno sa tam skúsim prihlásiť a možno sa tam aj dostanem a že potom budem veľmi šťastná. Prihlásila som sa, prešla som nejakými kolami pohovorov a dostala som sa vlastne do danej posádky ako jediná Slovenka. Celý pretek v tomto ročníku mal 11 posádok. V podstate on ide okolo celého jeho sveta rozdelený na 8 etap. Celkovo tá súťaž potom trvá rok. Samozrejme sú tam malé krátke prestávky medzi jednotlivými etapami a v tomto prípade sa môžu vymeniť aj posádky medzi jednotlivými etapami. Ja som si konkrétne vybrala iba jednu etapu, lebo som si nevedela predstaviť, že pôjdem na rok preč, navyše aj finančne je to veľmi náročné. A tým pádom ja som si vlastne vybrala etapu číslo 6, ktorá je cez Severný Tichý oceán. My sme vyrážali z Filipín, išli sme smerom na Japonsko a potom už sme išli durch cez Tichý oceán smerom na Seattle, kde bola vlastne cieľová rovinka. Je to najťažšia, najstudenšia, najdlhšia, najmizernejšia etapa cez tie najdivokejšie vody. Presne také, aké som čakala, také to bolo. Ale na druhej strane to bolo veľmi sebaspoznavacie, obohacujúce, svojím spôsobom aj motivačné a hlboké. Veľmi to človeka vedie k tomu, že vlastne zistí, kto je a kde sú jeho silné a slabé stránky. Žijete tam systémom smien, čiže sa striedate, polovica ľudí spí, polovica je hore. Spíte vtedy, keď máte možnosť spať, aj keď je to o 12. na obed, pretože viete, že potom nastupuje vaša smena. A pokiaľ ste na smene, tak ste hore na palube, máte pridelenú nejakú funkciu. Ja som bola prevažne kormidelník a ak som nekormidlovala, tak som nastavovala plachty, to sa volá trimmer. Popri to sme mali ešte rôzne zodpovednosti iné na lodi, napríklad musela sa loď čistiť, muselo sa riešiť smeti, musela sa riešiť kuchyňa. Naozaj každá minúta vášho času bola využitá. Ten pocit, keď som priplávala do Seattlu, bol absolútne neuveriteľný. Ale viem, že som bola strašne šťastná, že som živá a zdravá a že som bola na seba neskutočne hrdá, že som to dala. Bližšie ako kedykoľvek predtým je môj vzťah s morem, pretože tým, že som zvládla tieto ťažké podmienky na tom oceáne, tak som si proste povedala, že ono to už bude vždy len lepšie na tom mori. Keď ostávate v komfortnej zóne, tak sa ukracujete o strašne veľa pekných zážitkov. Nikdy nespoznáte sám seba tak úplne, lebo podľa mňa tie komfortné zóny sú častokrát prevzaté, častokrát to ani nie ste vy. To znamená, keď z nej vykročíte, tak možno objavíte to vaše skutočné ja. Najmä, čo som robila posledný rok, je snažila sa teda pochopiť, kým som teraz, lebo už rozhodne nie som tá osoba, ktorá odplávala z Filipín. A zároveň, ako to chcem využiť ďalej vo svojom živote. Jedna z myšlienok, ako, bolo práve napísanie knihy, lebo som si povedala, že ten príbeh chcem posunúť ďalej. A zároveň to bol rok, kedy som sa snažila vrátiť nazad do práce, pretože naozaj minulý rok som strávila prevažnú väčšinu roka na mori alebo na oceáne. Bolo to viac ako 7 mesiacov a tento rok už bol naozaj skôr potom postupný návrat do tej práce. Za svoju slobodu a možnosť jazdiť v podstate najviac vďačím svojmu rozhodnutiu zobrať do biznisu môjho brata ako spoločníka, ako koncipienta, človeka, ktorý sa so mnou stará vlastne o klientov, ktorý ma plnohodnotne zastupí, keď tu nie som. To znamená, čo sa týka mojich klientov, tak absolútne nepocítia moju neprítomnosť, keď som niekde v divokých vodách oceánu alebo mora. Myslím, že som rozhodne najbližšie k životu podľa vlastných predstav, ako som kedy bola. Nehovorím, že to nemôže byť lepšie, vždy je možno priestor na to žiť život ešte autentickejšie a naozaj ešte viac v súlade s vlastnými hodnotami a presvedčeniami, ale ako som už naznačila predtým, občas je to ťažké a človek musí vyhovieť aj, alebo chce vyhovieť aj ostatným, takže asi to nie je na 100%, ale je to veľmi blízko tomu. Myslím si, že som autentickejšia a naozaj priamejšia ako väčšina môjho okolia, ale ísť naozaj len za tým svojím a nemyslím teraz cez mŕtvoly, ale ísť proti niektorým názorom, či už spoločnosti, alebo aj spoločnosti, kde pracujete, alebo kolegom, blízkym, je dosť náročné, lebo potom častokrát sa ocitávate sami. Lebo byť iný väčšinou nie je úplne žiadané. Takže asi by som musela ísť ešte viac potom, rozhodne po tom, čo si ja myslím a po čom ja túžim. Nikto na vás nikdy nebude myslieť viac, ako na seba myslíte vy sami. Ja to myslím v tom dobrom slova zmysle, pretože jediný človek, ktorému sa vo finále na konci života spovedáte, ste len vy sama.